Mixed Nutrition. Na telefónnej linke mám Denisu Lipovskú. Ja vám pripomeniem tým, ktorí nevedia. Denisa je aktuálne najskúsenejšia bikini fitnesska na slovenskej bikini fitness scéne. Ja vám pripomeniem, Denisa je medailistka v majstrovstve v Európy, absolvovala súťaže na Arnold Classic v USA a aktuálne je v príprave na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Žiline, aj na majstrovstvá Európy a ak sa nemýlim, aj na amatérskú olympiu. Denisa, je to tak? Áno, áno, opravím ťa akurát s tou Žilinou. Majstrovstvá Slovenska budú v Nitre a potom sa chystám na Mozolani Classic do Žiliny. Máš pravdu, tam bude pohárová súťaž. Takže vlastne tých súťaží máš pred sebou veľa. Ja som aktuálne zaregistroval, že Ukrajinci pozývajú aj dievčatá na World Cup do Kieva. Pôjdeš alebo nepôjdeš? Vieš čo, vzhľadom na to, že termínovo je to ešte týždeň, myslím, že pred majstrovstvami Slovenska, myslím, že som zaregistrovala termín 12. apríla, tak som sa rozhodla nakoniec to neabsolvovať, vzhľadom na to, že tá sezóna už aj tak bude dosť dlhá. Myslím, že amatérska olympia končí niekedy v júni, alebo teda to bude taký záver sezóny, takže začínam 19. apríla, končím až v júni, už teraz je to také celkom dosť natiahnuté, čiže to už by bolo príliš, takže chcem hlavne tú formu vyšpičkovať ku koncu tej sezóny, čiže na tie majstrovstvá Európy a na amatérskú olympiu samozrejme. Veľmi rozumné, ja na reprezentačné zrazy nechodím, ale chodí tam Andrej Mozolani, on ťa veľmi chválil. Ako sa ty hodnotíš, ako vyzerá Denisa Lipovská aktuálne? Tak vyzerám dobre, snažím sa vyzerať dobre stále, ale tak samozrejme, čo sa týka formy, mala som konečne teraz trošku väčšiu pauzu, respektíve vlastne prvýkrát v mojej kariére som teraz naozaj mala, že jarnú sezónu si dávam až po tej jesenej, nedávam si žiadnu medziprestávku, ako to bolo minulý rok vlastne môjim výletom do Ameriky na Arnold, tak tento rok som to neabsolvovala, čiže som mala kompletný čas vlastne a dostatočný čas na to, aby som tú prípravu úplne ťahala už v podstate od skorého začiatku, takže v rámci toho už som začala v podstate v decembri s trošku nejakou objemovou fázou, ktorú som ťahala až do nejakého januára a odvtedy už potom začala v podstate taká lajtová dietka, teraz už pritvrdzujem aj na diete, takže už to začína byť vidno, teším sa z tých výsledkov a zatiaľ subjektívne ako mám dobrý pocit, takže dúfam, že to ukážem aj na podiu opäť. Opravom, ak sa milím, z Európy máš najlepší výsledok, druhé miesto, je to tak? Áno, áno, hej, strieborná som bola minulý rok. Tak, dobre si pamätám. Ambície, s akými ambíciami sa zúčastní majstrovstiev Slovenska? Ja predpokladám, že chceš vyhrať a nominovať sa na majstrovstvá Európy a potom vyhrať aj Európu, tak? Aha, tak to sú také veľké ambície. Určite by som rada na majstrovstvách Slovenska dokázala vzhľadom na ten výsledok z Trenčína zo nominačnej súťaže na majstrovstvá sveta, kde som skončila teda na prvom mieste, tak teraz by som samozrejme chcela obhájiť aj to prvenstvo na Slovensku, ale zároveň teda hovorím, tá na tej Európe ťažko povedať, tá situácia sa mení z roka na rok, ja som to videla hlavne na majstrovstvách sveta vlastne v Kieve, kde presne ten výsledok sa mi v podstate podarilo posunúť len o jednu priečku, aj keď úplne s tesnými výsledkami, ale dôvod bol ten, že tá konkurencia proste úžasne rastie. Výhodou bude, že bude viac kategórií, takže nás bude reálne menej na pódiu, čo bude možno pre rozhodcov aj také lepšie v podstate to posúdiť nejako jednoznačnejšie, alebo teda, aby sa im nikto nestratil, lebo ja s tým mám trošku problém, že sa strácam v semifinále. Vieš čo, no oni ťa prehľadajú v semifinále, lebo v finále sa zadarilo alebo darí. Aj keď je pravdou, že na majstrovstvách sveta sa skončila štvrtá, ale treba povedať, že tam bol veľmi minimálny rozdiel medzi druhým a tretím miestom. To znamená, myslím, že tam bol jeden alebo dva body len rozdiel. Tak? Tam ma vlastne jeden bod delil v podstate od striebornej medaile, lebo vzhľadom na ten výsledok z Európy by ma v podstate ten výsledok by ma posunul pravdepodobne pred dievčatá až na tú striebornú priečku. Ako to už hovorím, to už som si kvôli tomu poplakala, takže no, to už je jedno. Teraz budem dokazovať nový výsledok, takže teším sa, nová výzva, nové dievčatá, zase nové tváre, staré tváre, takže opäť to isté miesto, myslím, že to bude znova Santa Susana, takže tentokrát to bude takisto dlhá súťaž, viem, že sú tam budú juniorky, tam budú tuším aj muži, čiže bude to naozaj veľký event a na ten sa fakt teším. No, ja si nepamätám na takú veľkú súťaž, myslím, že začína to v stredu a končí to v nedeľu, čiže tam bude roboty ako na kostole. Je však pravdou, že z kategórie bikini fitness amatér odišlo veľa veľmi dobrých amatérok. To znamená, že oni by mali nastúpiť niektoré, nie všetky z tých európskych, mali by nastúpiť na Mozolani Pro Classic.
Na čo sa ty tešíš, čo sa týka mozolání pro klasik? Na tú amatérskú alebo profi kategóriu? Vieš čo, no teším sa na vlastnú súťaž, lebo vždy je to pre mňa, už ako poviem, už je to pre mňa radosť, lebo už tie stresy tak troška opadli, už som naozaj, jak si povedal, skúsená, teraz už možno naozaj jedna z najskúsenejších, lebo súťažím už v podstate štvrtú sezónu teraz rátam, alebo myslím, že štvrtú. Takže tým pádom vlastne je to pre mňa už také akože skôr zábava a skôr sa teším na tú atmosféru tej súťaže. Pretekárok určite bude veľa, takže je z čoho vyberať a zároveň teda naozaj Andrej sa snaží na tých súťažiach naozaj aj tým divákom dopriať vlastne všetko, takže dúfam, že aj my na pódiu budeme dokazovať, že teda vieme aj urobiť show. Tá profi súťaž k tomu patrí a to je naozaj s tou účasťou, ktorá tam bude, akože sa na to určite veľmi teším a nebudem chýbať určite v hľadisku. No, ty budeš na pódiu, ja ťa opravím, kvôli tomu, že bikini fitnessky, tie, ktoré budú úspešné v kategóriách, postupujú do finále, do súboja o absolútny titul. A vlastne aha, oni majú súťaž spoločnú s profíčkami. To znamená, že tvoja súťaž bude vyzerať tak, že v sobotu absolvujete súťaže v kategóriách a top 3 súťažia potom ešte aj v nedeľu. Krátko pred aha, kategóriou pro. To znamená, že ty budeš za kulisy vlastne s tými profíčkami. Môžeš si ich obzrieť a môžeš zvážiť, že či aj pre teba by nebolo rozumné prestúpiť do pro. Čo ty na to? Vieš čo, túto ambíciu zatiaľ nemám, nezvažujem ju. Určite sa teším na kočky, ktoré tam budú, lebo teda viacere poznám aj osobne, už teda zo súťaží, alebo teda budú tam aj Slovenky, takže sa na nich veľmi teším. A budem rada, že to takto bude. Teraz si ma zaskočil, ale teším sa na to. Nová výzva opäť. Vidíš, máš novú informáciu. Ďalšia informácia, budem mať prečo bojovať. Súhlas. Ďalšia informácia je, keď sme boli v Petrohrade, tak Loginov a spol, oni vlastne veľmi sa snažili presvedčiť dievčatá, aby prišli pôsobiť ako osobné trenérky, personálne trenérky do Petrohradu. Aktuálne tam nastúpila Nikola. Keby si dostala ty takú ponuku, zvažovala by si nad ňou a rozhodla by si sa áno alebo nie? Vieš čo, ťažko povedať, ja hovorím aktuálne stále upozorňujem trošku na môj vek týmto pádom, ale áno, zahráva tam rolu aj to, že mám dosť silné korenie tu doma na Slovensku, čo sa týka rodiny a manžela a tak ďalej, takže som tu dosť zaviazaná, poviem, a teraz už aj veľmi veľa klientom, ktorým pomáham a nejakým ďalším veciam, ktoré by som rada rozbehla z hľadiska vlastne fitness a odpovedá v tejto oblasti, takže určite je to krásna ponuka a ja by som bola za ňu určite veľmi vďačná, ale zo Slovenska zatiaľ ma asi nikto nedostane. Spomenula si klientov, ty si zverenkyňa Ruta Kopčuka, je to tak? Áno. Čo vymyslel Rudo nové pre teba na túto súťažnú sezónu? Rudo je taký, že vlastne on stále vymýšľa niečo nové, aby ťa posunul ďalej a ďalej. Vieš čo, dobre, že sa pýtaš, lebo naozaj dneska som zrovna dávala na Facebook post o tom, ako som nesmierne vďačná za ten progres, ktorý som urobila. Mám tam aj fotku aktuálnu, teda z minulého roka vlastne z jesene a z pred roka ešte jesene. Čiže 2012-2013 a ten progres je tam úžasný, čo som mu spravili a som im naozaj vďačná. A pre túto sezónu v podstate, čo sme zmenili, je dieta. Trošku som na inej diete, takže to je také zaujímavé a zatiaľ mi akože úplne vyhovuje a fakt vidím sa v tejto diete oveľa viac zatiaľ ako vo všetkom, čo som odskúšala. Čo znamená, že zmenila som dietu, ješ viac alebo menej? Vieš čo, nie som na ketogénej diete, ktorá je v podstate tiež obdobná ako cyklické cyklovanie sacharidov, akurát teda pridáva sa oveľa väčšie percento tuku. To znamená, že to delenie tej mojej stravy aktuálne je také, že v podstate z nejakého denného kalorického príjmu, ktorý mám vypočítaný, až 70% obsahujú tuky a 30% bielkoviny, čo ma energeticky akože zásobuje neskutočne, trénujem fakt takmer na 100%, jak som trénovala predtým, čiže zatiaľ necítim nejakú slabosť z diety a teda akože aj váha ide dole, aj teda sa cítim dobre, takže myslím si, že to telo moje to zvláda oveľa lepšie ako také tie úplne sacharidové nuly, aj teda na nízkych tukoch ísť a tak, takže to hovorím, toto som teraz objavila a veľmi si to pochvaľujem. No, CKDčku poznám veľmi dobre, v podstate jeden z mojich zverencov, Ľubo Turčina, sa na nej pripravoval, myslím, že 5, 6, 7 rokov dozadu. Dokonca aj dievčatá to vyskúšali a tá odozva bola veľmi pozitívna. Problém bol akurát s tým príjmom tukov. Nie každý je zvyknutý na tú vysokotukovú stravu. V tvojom prípade, z čoho čerpáš tuky? Prezrať.
Vieš čo, predovšetkým poviem, že predovšetkým sú to oleje, kvalitné oleje, orieškové oleje, kvalitný olivový olej, ako som schopná si napríklad dve lyžice oleja pridať aj do proteínu ráno, takže to sú napríklad moje raňajky, kde v podstate vyrovnávam vlastne tie bielkoviny práve tými dvoma lyžicami tuku. Ten tuk je chutný, keď sa niekomu to zdá, že je to tuk, lebo to znie ako slovo tuk, ale naozaj nie sú tuky ako tuky, takže z tohto čerpám a samozrejme potom sú to aj mäsové výrobky vlastne. Snažím sa pripravovať si jedlo, ktoré si proste robím do takýchto pomerov, takže pridávam trebárs aj tučnejšie syry, ktoré sú moja obľúbená vec, takže veľmi rada som, keď si môžem teraz ešte do jedla pridať aj nejaký tuk vlastne z týchto mliečných výrobkov, takže z toho, ako predovšetkým z toho. Takže ako toho jedla není veľa, aby si ľudia nemysleli naozaj. Keď ma vidia s tými dvoma krabičkami, že to mám na celý deň, tak sa čudujú, ale fakt, vydržím do večera, nepocitím hlad a ako zatiaľ úplne super. Niektorí chlapci využívajú aj v cekarečku avokádo. Má miesto avokádo aj v tvojom jedálnom lístku? Áno, nie, nedávam ho na nejakej dennej báze, ale určite pridávam do šalátov, prípadne ako nejakú takú prílohu k mesu. Snažím sa v podstate hlavne ten pomer, aby každé to jedlo v podstate malo ten správny pomer tukov a bielkovín, takže tie tupy sa snažím pridávať. A hovorím, ešte vajíčka sú v podstate taký úplne ideálny zdroj, kde sa dajú jesť aj celé, čiže žiadne bielkovanie, ale pekne celé vajíčko so žltkom a proste tá kvalitná strava v podstate sa dá aj z toho vyskladať. Rozumiem. CKD je postavená aj na tom, že raz za čas si dopraješ sacharidy. Ak prichádza ten sacharidový deň, čo zješ? No, sacharidové dni sa hlavne dotlačím ovocím, pretože to je to, čo cez ten týždeň. Mala som teraz nastavený ten systém tak, že som išla v podstate 6 dní na tie teda úplné nuly a na tých bielkovinách a na tuku a potom jeden deň vlastne som sa snažila príjmať, alebo snažím sa príjmať iba v podstate čisté tie sacharidy. Akože moc to poviem, moc to už nebabrem nejakými ani sladkosťami, ani ničím takým. Keď tak som si treba zupiekla nejaký zdravší koláčik a z toho som si kala, ale inak sú to vločky, ryža, ovocie, sušené ovocie, prípadne keď mi treba doplniť ešte trošku viacej cukru. Ale aktuálne mám celkom dobrý pocit aj tak, že potiahne možno dlhšie ako 6 dní tie iba tuk a bielkoviny. Takže idem to teraz práve testovať. Takže idem skúsiť nejaké 2 týždne dať iba tak a potom sa trošku docukrujem. No, my sa s tebou spojíme po tých 2 týždňoch. Ja iba pripomeniem, ty si veľmi šikovná kuchárka. Nezmenilo sa to? Áno, nezmenilo sa to. Snažím sa stále variť a teda varím, lebo si myslím, že to, čo si človek pripraví doma v kuchyni, vie presne, čo tam dal, vie presne, z akých ingrediencií to poskladal, takže už treba len trošku fantázie a možno len menej lenivosti a každý je schopný si doma určite niečo dobré ukuchtiť a hlavne zdravšie ako v nejakých reštauráciách alebo nebodaj fast foodoch, takže... Ja som rád, že sa to nezmenilo. Ja vám pripomeniem, na telefónnej linke som mal Denisu Lipovskú, úspešnú slovenskú bikini fitness, ktorá je v príprave na majstrovstvá Slovenska, tie sa skutočne v Nitre. Ja verím, že uvidíme sa na majstrovstvá Európy, 100% sa vidíme na amatérskej olympie v Prahe. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré a budeme sa spájať tak priebežne a sledovať, že ako sa vyvíja tvoja forma. Ak sa niečo objaví na webe, my to zverejme veľmi radi aj u nás na Izlabe. Prajem všetko dobré. Budem sa tešiť. Ďakujem, Igor, veľmi pekne.